Dobrý deň. V dnešnom magazíne sa dozviete, ako môžete pomôcť Ukrajine o otvorení výstavy Vukovar, čo je to smart škola, či ako sa pochovávala basa. Príjemné sledovanie. V marci spustila Devínska nová väz humanitárnu zbierku na pomoc Ukrajine. Tu prijímajú v hasičskej zbrojnici a aktuálny zoznam potrebných vecí nájdete vždy na stránke mestskej časti. Do zbierky sa zapojilo mnoho mestských častí, Devínska nebola výnimkou. Zbierka je logisticky veľmi dobre zorganizovaná. Nie je to iniciatíva výlučne našej mestskej časti. Devínska nová väz sa pripojila už do fungujúceho komunálneho modelu humanitárnej pomoci. Začal s tým pán starosta Lamača, ktorý oslovil nás v mestskej časti Bratislavy 4, či by sme sa zapojili do takéhoto koordinovaného systému, ktorý má už vytvorené aj podmienky, aj postupy. A následne si ma kolegovia starostovia vybrali ako koordinátora za Bratislavu 4, takže cez mňa idú informácie, ktoré sa týkajú aj požiadaviek na humanitárnu pomoc, ale aj požiadaviek na logistiku a požiadaviek na vytvorenie jednotlivých miest zberných, ktoré sa nachádzajú v každej mestskej časti. Čiže každá mestská časť si vytvorila svoje zberné miesto pre humanitárnu pomoc a z toho zberného miesta sa následne do okresného logistického centra zváža. Bol vytvorený teda na úrovni samospráv a z MOSu v spolupráci s ministerstvom vnútra modul komunál. Modul preto, pretože sa skladá z jednotlivých modulov. Jedna časť je humanitárna pomoc, druhá časť je samotná logistika a tretia časť je už potom samotné postaranie sa o utečencov, či už na hranici, alebo v jednotlivých ubytovacích zariadeniach po celom Slovensku. Je tam aj možnosť teda priamej pomoci, čo už sme využili v priebehu minulého týždňa. Obracajú sa na nás, na našu linku dohľadového centra aj obyvatelia, ktorí majú známych, alebo teda vedia o ubytovaných Ukrajincoch, ktorí potrebujú nejaké tieto základné hygienické potreby napríklad. A v tom prípade môžu ísť do nášho logistického centra Náboroch, kde budú aj expresne vybavení a bude im daná teda tá prvá štartovacia pomoc. Do tejto štruktúry pomoci sa zapojili aj všetky mestské časti zo 4. obvodu. V rámci uceleného systému, ktorý sa nazýva logistický model komunál, bolo našou snahou priniesť efektívnu pomoc, a to v podobe organizovaných zbierok prostredníctvom jednotlivých miest, obcí a mestských častí Slovenska. Čiže väčšina miest a obcí sa do tohto modelu zapojila a jeho cieľom je naozaj dosiahnuť stav, kedy sa zbierajú veci, ktoré majú v reálnom čase svoje konkrétne upotrebenie a celý systém logistiky, ktorý prebieha na pozadí, je premyslený, efektívny s tým, aby tá pomoc naozaj vedela byť efektívne v rýchlom čase doručená na miesto určenia. Ústredné logistické centrum pomoci sa nachádza v obchodnom centre Bory. Tam ale pomoc občania nenosia. Na to sú zriadené konkrétne miesta a v každej mestskej časti v 4. obvode. Najžiadanejšou pomocou sú malé príručné lekárničky a základné zdravotnícke pomôcky. Ale dôležité sú aj spacáky, deky a hygienické prostriedky, dezinfekčné prostriedky. Toto je to, čo je prioritné. Presný zoznam každý z obyvateľov, ktorý má záujem sa do tohto zapojiť, nájde na kontaktnom mieste vo svojej mestskej časti. Ja chcem ubezpečiť tých, ktorí naozaj prispejú do tejto zbierky, že tá logistika je naozaj premyslená. Čiže to, keď dôjde k tomu baleniu, je to štítkované v slovenčine, v ukrajinčine, sú k tomu pripravené sprievodné doklady. Mestské časti samozrejme aj garantujú nejaký pôvod toho tovaru, že to je z verejných zbierok a podobne, ale to sú všetko veľmi dôležité momenty, ktoré pri následnej kontrole zo strany finančnej správy sú posudzované. Dnes totiž dochádza naozaj k mnohým situáciám, že na východnom Slovensku stoja auta s takou, by som povedal, voľne pozbieranou materiálnou pomocou, ktorá pri nejakom posúdení nie je nachystaná a nie je vykázaná v stave, ktorý by umožňoval ju odobriť orgánmi colnej kontroly a poslať na územie Ukrajiny. Koordinačné centrá sú vyprázdňované operatívne podľa aktuálneho stavu prinesených vecí aj podľa dopytu. Máme jedno konečné vysielacie centrum, kde zase spolupracujeme s Finančnou správou Slovenskej republiky a oni nám poskytujú súčinnosť na tom konci, aby naozaj tie vozidlá už boli obhliadnuté, posúdené, colne v podstate prejednané a aby mali vlastne voľný prejazd na druhú stranu hranice.
Zatiaľ je dostatok dobrovoľníkov a nielen mestskú časť teší záujem o pomoc, ale treba si sily správne rozložiť. Aj do budúcna poprosím, ak budete mať vedomosť alebo chuť pomôcť, tak vydržte. Je to lepšie, keď je to postupné, ako keď je nárazovo veľký, príliš veľký záujem a potom následne to upadne, pretože tá pomoc bude potrebná najbližšie mesiace podľa toho, ako to vnímame, aké máme informácie. Nosiť potrebné veci môžete každý deň, treba si však na stránke mestskej časti zistiť, čoho je aktuálne nedostatok.